Ahoj priatelia, takže pokračujem na nadväznosti na to, čo som rozprával pri poslednom videu, čiže kto to nevidel a vás to bude zaujímať, tak sa k tomu môžete vrátiť. Malo by to byť v nejakom poradí. Končil som tou myšlienkou, že vlastne choroba pre mňa bola motiváciou, aby som začal žiť život inak, aby som sa na veci pozrel inak, aby som nepreberal iba od autorít to, čo tvrdia, že je pravda, a začal som to skúmať na sebe samom, lebo už mi bolo dosť zle na to, aby som len nasledoval niečie rady a nič sa nezlepšovalo, dokonca to zhoršovalo. Čiže dostal som sa k tomu, že som začal jedávať raz denne, čiže som zapol v tele nejaké procesy, jednou z nich bola autofagia, čo som zhruba vysvetlil v minulom videu. A no keď som začal jesť raz denne, tak odrazu som mal neporovnateľne veľa energie. Samozrejme ten proces bol pomalší, neišlo to tak rýchlo, že som si hneď na to zvykol, ale moja motivácia bola veľmi silná, nakoľko som chcel byť zdravý. Nechcel som byť chudý, nechcel som lepšie vyzerať, chcel som byť zdravý, chcel som sa cítiť, že môžem žiť život naplno. A začal som byť hladný po informáciách, ktoré sa ku mne dovtedy nedostávali. A keď som sa dopočul, že existuje nemocnica niekde v Rusku a vo Francúzsku, myslím dve som objavil, že existujú, ktoré liečia rakovinu pôstom, tak som si hovoril, že to môže fungovať aj na ostatné veci. No a začal som to skúmať na tom tele. A ja viem, že veľa ľudí, čo počúvam, veľa z vás, čo to teraz počúvate, možno si myslí, že jedlo je úplne akože najdôležitejšia vec v živote, bez toho neprežijeme. Ale tak sú rôzne teórie na to. Ja som si vyskúšal pôst rôznych charakterov. Najprv som začal jesť raz denne, potom som si dal taký 3-dňový, 5-dňový, 10-dňový a v podstate som to natiahol na 20 dní. A ten 20-dňový pôst bol pre mňa transformujúci, kľúčový v tom, som pochopil, že to telo úplne nejak funguje, ako som si myslel. Že ono bez toho jedla, vlastne to jedlo, to trávenie nám berie toľko energie, len aby sme ho spracovali, že koľkokrát nám to jedlo, ktoré tam v tej kvalite prinesieme, nedá ani toľko energie, aby ho samo spracovalo, takže ideme vlastne do minusu. To je to, keď sa nám stane, že sa najeme a po obede sme tak súci akurát na gauč natiahnuť a podriemať a naplniť energiu. Lebo to je taká fáma, že 3-krát denne jesť a neviem čo, a hlad je zase nejaký pocit, ktorý máme, ale ja hlad vnímam, že telo s nami komunikuje. Telo ti hovorí, že si hladný, aspoň tak to vnímame, vtedy, keď nemá energiu. Ale keď mozog nemá energiu, a ten mozog je ten najväčší žrút energie, čiže prvý zacíti mozog, že chýba energia. To telo sa stále môže hýbať, ale už to rozmýšľanie nie je čisté. Už je to také zastrené a vlastne tie také nejaké vyššie kreatívne schopnosti nám odchádzajú. Čiže mozog si pýta potravu, palivo si pýta, ale dostane potravu. No a tým pádom, čo sa deje, keď sa najete? Odkrví sa mozog, prekrví sa travenie a vlastne sa úplne stane opak toho. Lenže to, že my v mozgu v nejakom svojom autopilote máme nahratý vzorec, že energia sa dá doplniť iba s jedlom, tak vlastne nás nič iné nenapadne. Keď sme hladní, keď nám chýba energia v mozgu, tak nás napadne iba sa najesť. Alebo psať kávu ešte prípadne, alebo niečo. Kdežto káva vlastne nám v tej verzii, ako ju pijeme, vôbec nepomáha, lebo ona iba, to je tak jak tabletka od bolesti. To nevyrieši problém. To len nás obere o citlivosť toho, že nás niečo bolí. Tak káva nás oberie o citlivosť toho, že sme unavení, tie receptory, tej únavy, alebo toho, že nám treba dobíjať energiu, sa nejak prelepí sa tá nalepka, jak keď vám svietí, že treba dotankovať a vy zoberiete izolačku a prelepíte tú kontrolku, že to nevidím na chvíľu. Lenže ono potom sa to ukáže.
že to auto zdochne a vlastne, keď to nedolejete, ten benzín sa nikam nedostanete. No a to je ten spánok a ten oddych. Čiže keď som toto pochopil, tak som začal uvažovať, že dobre, tak keď jedlo není jediný a ani zjavne najlepší spôsob, ako doplniť energiu, tak ako tú energiu doplniť? No, tak výborná vec je spánok. Štandardne sa myslíme, že sa oberáme o život, keď veľa spíme, ale opak je pravdou, vlastne si doplňame a predĺžujeme si ten život. A ten deň, keď sme vyspatí, vieme si užiť dvojnásobne. Keď sme unavení, no chodíme jak zombík po tom svete. Ďalšia výborná vec je fyzická aktivita, ale fyzická aktivita v nejakej norme. To znamená, ja to mám tak odskúšané, pozorované, pokiaľ to udýchate nosom, je to ešte dobrá energia, dobré tempo. Pokiaľ už to nezvládate udýchať nosom, už to preháňate, treba spomaliť. Nie začať dýchať ústami, určite nie. Toto je jedna z vecí, ktorá nám zase ubližuje. Alebo ako máme 5 zmyslov, ktoré rozoznávame, tak každý ten zmysel dokáže doplňať energiu do tela. Hej, keď bavíme sa o tej chuti, tak chuť je spojená s tým jedlom, alebo pitím, alebo nejakými tými vecami. To znamená, veľakrát aj tá potešenie z toho jedla nám dá energiu. To, že nám niečo chutí, to, že dáme zmrzlinu, nám dá kopu energie, už len tým, že ju ochutnáme, ani nemusíme to kaloricky nejakým spôsobom nás naplniť, ale skôr nás naplní touto energiou, tou radosťou z toho, že sa niečo do tela dostáva. Čiže chuť je jedna, to poznáme. Tu nemusíme to rozoberať, tam sa môžeme baviť o tom, že čo je kvalitná, nekvalitná potravina, každá potravina, hej, jak niekto zvykne hovoriť otravina, potravina, každé jedno jedlo, každé jedno sústo, čokoľvek do seba dáte, má obidve strany. Aj prínosnú, aj to, že vás oberá o tú energiu. Tak je dobre si pozorovať na tele, nakoľko vás dané jedlo vyživí a nakoľko vás oberie. Pokiaľ to je minusové pre vás, tak sa tomu treba vyhýbať, alebo si to dá iba pre tú radosť fakt. A keď objavíte jedlá, ktoré sú pre vás fakt výživné a majú nejakú malú, tú nejakú upírskú schopnosť vás vysať z tej energie, lebo každé jedlo má nejakú tú stopu. Hej? Ako každá zelenina má nejaký obranný mechanizmus, ktorým sa bráni preto, aby bola jedená. Nikto tu neprišiel na to, aby ho jedli. Každý sa bráni nejako. A takže nechcem sa tomu dlho zamotávať, chcel by som stihnúť tých 5 vecí. Čiže ďalší zmysel je, povedzme, čuch. Respektíve, čuch, nos. Čiže keď zoberieme, keď 3-krát denne jeme, koľkokrát denne sa nadýchneme. A teraz počuli ste možno o tom, že je dobré jesť vedome. To znamená, nepúšťať si tam zbytočne akože nejaký televízor, alebo rádio, alebo neviem čo, ale sústrediť sa na to jedlo, ideálne jesť možno rukami, aby sme zapojili viac zmyslov do toho, ovoňať to, nacítiť pomaličky, nechať to telo, nech to spracuje, uvedomovať si, čo sa deje. Toto je vedomé jedenie. Veľmi dobre to funguje, mám to odskúšané. Rovnako vedomé dýchanie. Skúste si sa zamyslieť, koľkokrát sa denne nadýchnete vedome. A má to úplne inú silu. Niekde som čítal, že zhruba 26 000 krát denne sa nadýchneme. Viac menej, každý máme nejaké iné tempo, ale zhruba tak to je. Predstavte si, že by sme sa každý jeden krát nadýchli vedome. Už len to samé by nás vyživilo. Existujú ľudia, ktorí sa nazývajú bretariáni, čiže sa v podstate tým dýchom živia iba, nejedia. Keď si zoberieme, že my veríme to, že môžeme vdýchnuť niečo, ako baktériu alebo vírus, ktorý nás dokáže zabiť, tak by sme mohli veriť aj tomu, že dokážeme vdýchnuť z okolia čokoľvek, čo nás dokáže vyživiť. No ale na to potrebujeme dobré okolie. Tak jak kvalitné jedlo, tak kvalitný vzduch. To znamená ísť do lesa, ísť do prírody, nedýchať smog, nejaké, klimatizované priestory, všetky to srandy, absolútne zbytočne. Čiže vybrať si dobré prostredie a vedome dýchať už vás vyživí. Čiže keď vám mozog hlasí, že nie som dobre vyživený, tak by som skúsil namiesto jedla predýchať to. Ďalšia vec je, ďalší nejaký ten zmysel, povedzme, je zrak. Je veľmi dôležité, aké svetlo na nás svietí. Či je to kancelárske, biele a lacné svetlo, alebo či vyjdeme na slnko a dostávame do tela energiu zo slnka. V tele sú takéto srandy, také nejaké bytosti, živočichy alebo baktérie, alebo jak to mám nazvať, mitochondrie.
Nie som odborník na tú biológiu, chemiu a všetky tie veci, skôr som veľa študoval a pamätám si tie slova do nejakej miere, čiže neberte ma exaktne, ale tie mitochondrie fungujú ako elektráreň tela. Každá jedna bunka má v sebe nejakú mitochondriu, aspoň jednu, a sú nejak zhluky tých mitochondrií. Najviac sú situované v očiach. To znamená, keď vidím na slnko a to slnko sa mi dostáva cez oči do tela, a samozrejme cez všetky časti tela, čiže keď sa vyzlečiem, dám si dole košelu, tak mám jak solárny panel. Mám oveľa viacej priestoru na to, aby som spracovával energiu zo slnka. A to sú tie mitochondrie, ktoré sa vlastne živia tými fotónmi a tým pádom mi vytvárajú životnú energiu. Čiže už máme chuť, už máme čuch, už máme zrak. Hmat. Hmat som si v podstate, že som si vysvetlil, tak som to navnímal, že čohokoľvek sa dotkneme a čokoľvek sa dotkne nás, s nami pracuje. A hmat nemáme iba na končekoch prstov, hmat máme úplne všade na celom tele. Čiže to, aké oblečenie nosíme, či je to nejaká chemia, nejaké látky z ropy alebo neviem čoho, čo nám neprospieva, alebo je to povedzme takáto bavlnená ľanová košeľa, sa nás dotýka celý deň a úplne inak sa vyživíme, alebo nás neoberá o tú energiu, lebo je to niečo živé. Takisto to, čo si na to telo dávame, či si dávame nejaký krém, alebo ja neviem, sprchové gely a všetky tie veci, čo si na kožu dáme, sa do tej kože nejako dostane. Tá koža je najväčší orgán, ktorú máme. Je vylučovací a takisto prijímací. Čiže tento hmat je taktiež podľa toho, čo si na kožu dám. Ja napríklad, keď sa najem slaninu, keď si zjem, alebo čo, ja si neutriem ruky len tak. Ja si ich triem do seba, lebo viem, že sa to dostane tam, kde sa má, pokiaľ mám niečo dobré. Samozrejme, keď mám motorový olej na rukách, tak toto nemám v pláne robiť, že by sa mi to strbalo, to si idem ubiť. Ale nie tak často sa mi to stáva. No a posledná je sluch. A v podstate, keď určite ste počuli o tom, že všetko je vibrácia. Tento celý svet je na vibráciách postavený. A to, akú frekvenciu vibrácie dostávam do uší, tak ma to nabije alebo vybije. Rozladí ma to. Tak ako rádio v podstate sme. Keď počúvame príjemnú hudbu, nás to príjemne naladí. Keď si dáme, keď šoferujeme, keď si dám AC/DC a pustím to na plné pecky, tak odrazu idem nejak energickejšie a aj tá jazda v aute je rýchlejšia. Takže keď som si uvedomil, že nás vibrácia, ten zvuk ovplyvňuje, tak som prestal počúvať rádio. A prestal som pozerať telku, lebo viem, že ma to ovplyvňuje. A chcem vedieť, chcem rozumieť tomu a chcem sa vedome nechať ovplyvňovať, tak si nepúšťam len tak niečo, čo neviem, aký účinok na mňa má. A sledujem si to. Mám nejakú hudbu, ktorú mám odsledovanú, že viem, ako ma nalaďuje, či ma nabudí, alebo ma ukľudní, či už tie meditačné hudby, kadejaké takéto veci. Rovnako mám drumbľu, nemám ju tu pri sebe, ale asi viete, čo to je, taká brnkačka, ktorú si navodzujem zase nejakú vibráciu, ktorá mi funguje. Ono sa vraví, že v podstate je to šamanský nástroj, kde v Rusku, tam niekde v tajge, či čo to tam je na Sibíri, to používajú šamani na to, aby liečili ľudí, tieto vibračné záležitosti. A o tom zvuku už sa veľa popísalo, dá sa o tom veľa nájsť, ja som si o tom prečítal veľa, ale hlavne som si zažil. Pamätám si, keď som bol mladší, sme boli niekde v Čechách, na stavbe sme robili a každý deň mal kamoš na budíku, boli moderné telefóny, ktoré dokázali už prehrať aj skladbu nejakú, tak si nejakú skladbu dal ako budík. Už neviem, čo to bolo, ale sa mi to normálne vpísalo niekde do podvedomia, lebo keď vás o 5 ráno, každý deň, 42 dní, alebo koľko sme tam boli, bude tá istá skladba, to telo si vytvorilo prirodzenú averziu, hlavne čo ja si rád pospím do 9. 10. a o 5. vás to budí, vám to prerušuje tú nejakú ten prirodzený oddych, tak som si vytvoril taký afekt voči tej skladbe, že o pol roka na to som bol niekde na diskotéke, alebo ja neviem kde, a odrazu do mňa vošla zlosť. Normálne som nechápal, čo sa deje, tak som mal plastové pivo v ruke, tak som ho rozpučil
A to som mal druhé pivo, to nie, že som bol nejaký opitý. A až potom mi došlo, že hraje presne tá hudba, ktorá nás vtedy budila, fakt každý deň mi prerušila spánok. A to telo už malo taký signál, takú zlosť mi vytvorilo, že zase sa niečo deje, zase mi niečo prekáža v nejakom harmonickom fungovaní, že reagovalo bez toho, aby sa reálne dialo niečo, tak už som reagoval prehnanou situáciou. Čiže keď som si uvedomil toto, čo so mnou dokáže urobiť hudba, ktorá vlastne nebola zlá, len sa spojili tie nejaké zažitky s tou hudbou, tak som pochopil, že aj to je dôležité. Či budem počúvať ruch ulice, alebo spievanie vtačíkov zase ma naladí. Čiže toto bola ďalšia nejaký poznatok, ktorý som sa naučil, že pokiaľ potrebujem doplniť energiu, tak nesiaham po jedle ako prioritne, ale skôr sa idem prejsť. Vymenil som obed za prechádzku. Prechádzku ideálne niekde do príjemného prostredia, kde sú dobré zvuky, dobrý vzduch, čiže k lesu, ak je to možné, a taktiež na slnko. A keď som spojil tieto veci, zistil som, že ma to naozaj vyživí, že keď som sa vrátil z obedu štandardne, tak som 20 minútovku si dal, zamkol som kanceláriu, ľahol som si na koberec a spal som 20 minút, aby som sa ako tak zotávil po jedle. Kdežto pokiaľ som si dal prechádzku, šupol som si nejakú, ja neviem, niekedy kávu, niekedy čaj, niekedy nič, ale dal som si prechádzku okolo Tople, kde bol podstatne menší hluk, ako bol v meste, alebo kde bola pešia zóna, kde aj ten vzduch bol lepší, aj keď stále je to mesto. A hlavne som sa vystavil slnku, tak som sa vrátil plný energie a mohol som zase začať od znova, respektíve ďalší projekt som mohol začať a mal som na ňu energiu. A keď som v podstate si takýmto spôsobom začal dobíjať energiu, tak som začal to skúmať ďalej a dostal som sa ešte k taký typek, volá, že Dave Asprey. On prišiel na to, že ako ešte podsporiť tú energiu v tele a nejakou bulletproof coffee, neprestrelnou kávou. A začal som skúmať aj tento aspekt. No a k tomu sa vrátim zase, pozerám, že som sa rozkecal riadne dneska, takže k neprestrelnej káve sa vrátim pri ďalšom vstupe. Čaute.